Tým sme ukončili všetky písomné materiály v tlači vo väzbe, ktorú ste dostali spoločne s pozvánkou na dnešné rokovanie. Otváram podľa programu bod rôzne. Nikto zo strany exekutívy nepripravil žiadny písomný materiál. Jediný písomný materiál, ktorý je predložený do tohoto rokovania, vám rozdal pán poslanec Hynek, ktorý vás bude informovať o zriadení kancelárie pre poslancov. Takže dajte slovo, prosím, pánovi poslancovi Hynekovi. To není pán Hynek. Nech sa páči, Miško. Takže ďakujem za slovo. Ja som si prichystal pre vás materiál, aby som vás vlastne informoval o tom, ako to ďalej s poslaneckou kanceláriou pokračuje. Čiže na základe uznesenia, ktoré sme na poslednom zastupiteľstve schválili, tak sme zriadili poslaneckú kanceláriu Mestského zastupiteľstva. Do dnešného dňa prebehli rokovania na úrovni prednostky Mestského úradu a viceprimátora mesta Piešťany. Vlastne výsledkom týchto rokovaní je to, že sa určilo vlastne sídlo poslaneckej kancelárie. Kancelária sa bude nachádzať na druhom poschodí v budove Mestského úradu v tzv. Malej zasadačke. Vzhľadom k tomu, že táto miestnosť slúži aj pre zasadnutia komisí a aj pri verejných obstarávaniach mesta, táto činnosť zostane vlastne nenarušená. Momentálne prebieha príprava štatútu poslaneckej kancelárie, následne bude štatút predložený na rokovania komisí, rady a zastupiteľstva. Taktiež ste dneska dostali vlastne pred seba lístky, kde vás vlastne žiadam, aby ste vyplnili svoje kontaktné údaje, a to z toho dôvodu, že taktiež po rokovaní s pani prednostkou Mestského úradu sme sa vlastne dohodli na tom, že v priestoroch Mestského úradu sa zriadia dve kontaktné tabule poslancov. Na týchto tabuliach budú vlastne zverejnené mená, fotky a kontaktné údaje všetkých poslancov. Jedna tabula bude umiestnená v klientskom centre na Mestskom úrade a druhá pri pokladni. Týmto spôsobom chcem vlastne docieliť to, aby občania nášho mesta jednoduchým spôsobom vedeli sa dostať teda k kontaktom svojich volených zástupcov. Takže chcel by som vás ešte poprosiť, aby ste tie svoje kontaktné údaje vyplnili a odovzdali mi ich po zasadnutí dnešného zastupiteľstva. A v súvislosti s týmto vlastne dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo mesta Piešťany po prerokovaní správu poslanca o stave riešenia poslaneckej kancelárie a zriadení kontaktných tabul poslancov v priestoroch Mestského úradu berie na vedomie. Ďakujem, pán poslanec. Sú nejaké otázky k tejto správe? Informáciu ste dostali. Pán poslanec Urbánek, nech sa páči. Mňa mrzí, že som tu minule nebol, nemohol som sa vyjadriť. Ja poslaneckú kanceláriu pokladám za úplne zbytočnú záležitosť. Ďakujem. Ďakujem. Sú nejaké iné návrhy na upresnenie činnosti kancelárie, ktorú pripravuje pán poslanec s exekutívou? Nie sú. V prípade, že by ste mali niečo podnetné, napadne vás inokedy, teda mimo tohoto rokovania, je tu k dispozícii pán poslanec, pani prednostka, pán viceprimátor, ktorí sú v tom procese zainteresovaní priamo. Keďže nikto nie je prihlásený do tejto časti diskuzie, tak diskuziu končím a prosím, dajte prezentáciu k hlasovaniu uznesení, ktoré predložil pán poslanec a znie: Mestské zastupiteľstvo mesta Piešťany po prerokovaní správu poslanca o stave riešenia poslaneckej kancelárie a zriadení kontaktných tabul poslancov v priestoroch Mestského úradu berie na vedomie. Doprezentujte sa, prosím. Prezentovaných je 21 poslancov. Pristúpte k hlasovaniu. Hlasujte. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté. Keďže do bodu rôzne žiadny písomný materiál nebol predložený, bod rôzne končím.